Takže na pozor, no a vítam vás v nového videa, dneska to bude opäť z hry Granny-O. Natáčal som ho dlho a taktiež by som vám chcel dneska aj povedať tak na začiatok, že prečo nevychádzali mesiaci videa. Nevychádzali pretože som nemal na to čas, mám druhý kanál, ešte neviem čo odhalím práve teraz, ale odhalím ho niekedy v budúcnosti. Mám druhý kanál, áno, a tomu som sa hlavne teraz venoval, ale chcem sa teraz venovať aj tomuto kanálu, takže dávať lásku aj tomuto kanálu, aj tomu kanálu. Ale teraz sa hlavne budem venovať tomuto kanálu, no a ako ste už mohli vidieť z miniatúry alebo z názvu videa, no tak dneska si zahráme Granny na hard, ok? Granny na hard, takže dúfam, že si toto video užijete. Je zase z hororeckej Broom série, ako vy už proste si na to zvyknutí, proste mám už 11 videí, takže to proste myslím si, že nebudem to nejako obkecovať a užijete si toto video, jo. Takže to bola iba takáto informácia pre vás, jo, a poďme na Granny na hard. Som v piči, kamo. Deň 1. Uvidíme, ako prvá noc dopadne, ok? Kamo. Kámo, ja musím tu furt sledovať jak to volá. V realite akože furt musím sledovať telku. Jo to, čo ti jebe? Čo ti, kurva? No som sa spavnul a hneď sa tam to piča objavila. Počkej, to som dostala, ok? Už sa som dostala. Kámo, ja som dostal infarkt skoro, ok? Kámo, Granny. Fuj. Vypočujem, no dobro, že to budeš. Zase nie. OK, teraz. OK. Jedno, dva, OK, mám bod, OK. To znamená, že je to dobré. OK, počkaj to. Nebudem vyškovať, OK. Nebudem vyškovať. A radšej poviem tak, yes. Tak sa mi to ľúbi. Čo ti jebe? Skoro som dostal infarkt. Kamo, prešlo, prešlo. Kamo, prešlo. Je na mňa, kamo. Kamo, je to prešlo. Ok, kamo, to je to všetko, výkon, uva. To je ako ona. Kamo, ty pičo. Utekaj, kamo, utekaj. Amogus. Kamo, to je proste v piči, kamo, deň 3, no super. Super, deň 3. Super, kamo, púkam si kosti, jo, sorry toto, ok. Predsa vám nie... Ok. Počujem ma, to je taká pičovina, kamo. Ja som znova dostal infarkt, kamo. Deň 4, kamo. To je totálne piči. To je v hlubokej piči. Takzvanej piči. Doslova piči. Totálne hlubokej Peter. Piči. Jo. Piča blbá! Prečo mi to musíš robiť? Prečo musíš byť takáto piča? Ja ti hovorím jedno zaseknutie o nejakú vec. A toto, kámo, rozmrdám. Ako hovno, kámo. Ja ti hovorím, a raz sa zaseknem. Ja ti hovorím, kámo. Ja to tu vypnem, kámo, ja to tu katnem a idem, kámo. Znamená, že, kámo. To je proste... Dobre. Otočka. Ako najväčší kokot. A pozri sa, aké je pomala. A ja, že o niečo sa tu zaseknem, tak to rozbijem, kámo. Ja keď sa tu o niečo zaseknem, tak ona nesmie nedojsť, jo. A chod do piči už. Vieš čo, kámo, koho bavíš? Koho bavíš? Piča. Ona je rýchla! Aj keď sa to nezdá. No tak to som piči. Piča. Dobra.
Dobre, všechno dobré. Kámo, proste to je piča. To je piča, ja nemám čo k tomu dodať, kámo, proste piča. Pardon, kanister, benzín, gasolíne. Mám čas. Teraz je moja správna príležitosť, pretože... Jo. Dobre. Keby som nebol koko, tak by bola. Ale teraz je moja správna príležitosť. Teraz. Ja som. OK, kámo. Chcem to kokot. Idem sa schovať do pče. Nie. Idem. Počkaj, zaberám cutting pillery. Mám cutting pillery. A idem. Ty kde si v piči? OK. Čo som urobil? Čo som komu urobil? Počkej, to som nechcel. No do piče. No poď. To je jak blízko, kámo. Proste to je rýchle na tento To si robíš piču, kámo, zo mňa. To si robíš piču. To si robí zo mňa piču. To si robí zo mňa takzvanú piču. To si robí zo mňa piču. Kámo, čo je toto za, kámo? Čo je to za reklamy? Čo je to za reklamy, vole? OK, tak si kokot. Nebo, a dneska to katím. No fakt, dobre, tak toto by bolo všetko. Dúfam, že ste si užili video. Nezabudnite na like, odber a zatiaľ čau, si píču, kámo. Prečo som to ukazoval, kámo? Ešte mám tam trocha humoru. Ešte trocha, kámo, prečo nie? No, pokúsim sa. Drž, píču! Tak, nepoviem. Otvoríme šuplík. Padlocky, či jak to volá? Či čo to je za pičovina? Neviem, jak to volá. Ja už viem. Jak to volá táto pičovina? Počkaj. Ukáž, jak to volá. Playhouseky. OK, kamo. OK, backdoor. A to je pičo. OK, nechám si to jebe. Hopa! Jak ti glitch. OK, kamo, už preslem. Ja viem, čo treba. Ale ja sa nezabal. Je to jebem, kámo, dobre. Ja to jebem, kámo. Dúfam, že ste si toto video užili, kámo. A čau, kámo.